Blockchain je špeciálny druh verejnej databázy. Údaje v blockchaine sú uložené do blokov, ktoré sú chronologicky usporiadané a zabezpečené pomocou kryptografie. Bloky sú spájané prostredníctvom jedinečného identifikačného čísla, nazývaného hash. Hashovanie je druh algoritmu, ktorý si môžeme predstaviť ako akési lepidlo, ktoré drží blockchainové bloky pohromade. Chápeme, že trh kryptomien je nový a môže sa zdať komplikovaný, preto vám prinášame akadémiu, ktorá vás touto novou oblasťou prevedie a posunie vaše vedomosti o krypte na vyšší level.